Dámy a páni, v rámci dnešného dňa toto je posledné ministerstvo, ale to vôbec neznamená, že významovo je pre nás toto ministerstvo v úzadí. Práve naopak, všetci vnímame niektoré nedostatky, či už tej cestnej doprave, železničnej doprave, ale aj v ďalších otázkach. A som preto veľmi rád, aj osobne veľmi rád, že na čelo ministerstva teda nastúpil človek, ktorý už svoje manažerské schopnosti dokázal alebo dokazoval veľmi úspešne v minulosti. A teda síce má neľahkú úlohu, ale myslím si, že aj na základe tohto stretnutia môžem povedať, že už hneď od začiatku riešime úplne konkrétne veci, ako by sme mohli zlepšiť situáciu v tej oblasti, čo spadá pod toto ministerstvo. Takže bavili sme sa o krátkodobých a dlhodobých prioritách, ktoré by sme nastavovali potom pre tú ďalšiu vládu. Ale nie len v oblasti projektov, ale trošku aj systémovo, aby sme zaviedli konečne niečo, čo môže fungovať dlhodobejšie. Jednak to uľahčí prioritizáciu a na druhej strane aj pomôže garantovať nejaké finančné prostriedky dlhodobejšie, aby sa plánovalo ľahšie. Ale nebudem ja hovoriť o detailoch, ale trošku vám priblíži tie otázky pán minister. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Bolo to za našu stranu určite veľmi príjemné stretnutie. Veľmi si to vážime. A presne ako povedal pán predseda vlády, snažíme sa hovoriť nielen o veľkých veciach, o veľkých projektoch, ale aj o tom, ako tie veci dostať podľa možnosti pod kontrolu, do poriadku a dlhodobo udržateľné. Preto sa koncentrujeme na niektoré veci, ktoré už prebiehajú momentálne, alebo sú už prípadne aj v parlamente, ako je reforma verejnej osobnej dopravy, ako je podpora cestovného ruchu. Ako sú veci, ktoré sa týkajú odloženej údržby predovšetkým na železniciach, to znamená nie nové veci, ktoré budú len ďalej rozširovať diapazon toho, čo tu máme, keď to mnohokrát nestíhame efektívne riadiť. Ale rozmýšľame aj nad vecami, ktoré dajú viacej poriadku a viacej systému do budúcnosti. Spomenul by som napríklad masívnu opravu mostov, ktoré máme na Slovensku v obrovskom a rastúcom percente prípadov v nevyhovujúcom stave. A to už sú veci, ktoré už nie sú len otázkou imidžu alebo tvorby nejakých krásnych projektov, prestrihovania pások, ale bezpečnosti a každodenného života občanov. Takže toto je to, o čo sa budeme snažiť, a samozrejme, že nie je to niečo, čo by nám pán premiér alebo pani vicepremiérka dneska schválili, ale verím, že sme dobre odštartovali tú budúcu diskusiu. Rezort dopravy je už tradične rezortom, ktorý manažuje veľké prostriedky z Európskej únie. Týka sa to eurofondov, týka sa to plánu obnovy. Financujú sa tu veľké infraštruktúrne projekty, ale takisto tu máme aj výzvu na historické pamiatkovo chránené budovy. Táto po aktualizácii si myslím, že je veľmi atraktívna a verím vlastne, že sa zapoja mesta, obce, samosprávne kraje, aby sme naozaj vďaka tomu mohli zvýšiť energetickú efektívnosť a zároveň skrášli Slovensko. Z hľadiska reformy plán obnovy a reforma, tak je to veľmi dôležitá reforma verejnej osobnej dopravy, ktorá prešla prvým čítaním v Národnej rade, a bolo by veľmi dobré, keby vlastne sa podarilo na júnovej schôdzi túto reformu schváliť a začala by sa implementovať, a zároveň nám to aj plní milník v pláne obnovy. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme, a teraz je priestor na vaše otázky. Ako prvý, nech sa páči, Martin Benko, agentúra SITA. Dobrý deň, mňa by zaujímalo, že ako to pán minister vidíte s dostavbou tých 10-ročných stavieb D1-ky. Myslím, tie úseky s tunelmi Višňové a Čebrať pri Ružomberku a pri Žiline, a prípadne ešte aj s využitím europeňazí, keďže do konca budúceho roka, teda do konca tohto roka určite nebudú dokončené, a je možné, že ani do konca budúceho. No, nie je jednoducho. Dneska som mal prvé stretnutie s generálnym riaditeľom NDS-ky, a to asi uznáte, že nie je ešte situácia, kedy by som vám vedel poskytnúť nejakú presnú a detailnú odpoveď, ale áno, toto je presne oblasť, ktorej sa budem mimoriadne venovať. A pokiaľ ide o využitie eurofondov v rámci vášho operačného programu integrovaná infraštruktúra, kde
z celkovej sumy 6 miliard je skoro polovica asi na dopravné projekty a do konca tohto roka tam treba ešte 2 miliardy tretinu celej sumy vyčerpať. To ešte dokážete? Takto, ten program nepokrýva len ministerstvo dopravy, ale pokrýva aj viaceré ministerstva. A ten postup bude v dvoch smeroch. A jeden smer je istá realokácia zdrojov v tých situáciách, kedy je to vhodné a potrebné. A druhým smerom bude naozaj rýchle, efektívne dočerpávanie zdrojov. Pokiaľ hovoríme o ministerstve tomto, o ministerstve dopravy, tak nám k dnešnému dňu chýba dočerpať, myslím, že mám poviem plus minus presné číslo, asi 825 miliónov eur. To sa zdá byť mimoriadne... Áno. To sa zdá byť mimoriadne vysoké číslo. Nie, že zdá, to je veľmi vysoké číslo. Ale tu sa cítim trocha optimistickejšie ako v niektorých iných situáciách. Prechádzal som to s ľuďmi na ministerstve a verím tomu, že ak dobehne správnym spôsobom maj a jún, tak ten run rate, ktorý nám zostane, alebo teda priemerka na mesiac, na zvyšných 6 mesiacov roku 2023, a ďalšie 3 mesiace roku 2024, ktoré ešte stále sú efektívne, je síce na jednej strane 86 miliónov eur mesačne, ale na druhej strane verím, že to je v zásade naozaj dosť splniteľné. Môžete ma potom chytiť za slovo, nehovorím to samozrejme absolútne fixne, ale verím tomu, že spoločnými silami toto dáme. Ďakujem a nech sa páči, Lukáš Divý, RTVS. Dobrý deň, Rádio Žurnál. A prvá otázka asi taká klasická, čo personálne zmeny, či už napríklad MBS, železnice, železničná spoločnosť Slovensko, plánuje teda niečo? A zatiaľ nechcem len povedať jednu vec, že na rozdiel od niektorých iných kolegov, ja som tu nový človek. A niektorí iní pani ministri alebo pani ministerky majú tú výhodu, že už na ministerstvách pracovali. Ja sa na jednej strane zmien nebojím, na strane druhej si nemyslím, že by bolo správne robiť zmeny pre zmeny. Zmeny treba robiť vtedy a tam, kedy oni majú šancu alebo sú prísľubom zlepšenia. A to ešte po 4 dňoch, čo som na ministerstve, alebo možno 3 dňoch, keď to tak spočítame, naozaj neviem povedať. Čo sa týka tých priorít, bolo tam financovanie železníc, či to naplánovať a podobne. Útvar hodnoty za peniaze nedávno prišiel s analýzou, kde odporúča zvýšiť cestovné za vlakovú dopravu, zvýšiť to o infláciu, čiže o nejakých 30%, niečo také za vašej vlády, to aj možno na pána Odora. Je možné takéto nepopulárne riešenie, teda zvyšovanie cestovného? Prvýkrát to počujem, takže neviem sa k tomu detailnejšie vyjadriť. Musel by som sa pozrieť na tie čísla, ako to vyzerá a uvidíme. Všetko je možné a ak to bude racionálne a zaujímavé pre nás, tak samozrejme budeme uvažovať aj týmto smerom. A teda to financovanie, ako by ste chcel možno zefektívne nastaviť? No, predovšetkým tam dostať prvky dlhodobosti. To znamená, že všetky strany zúčastnené na tom procese uzatvoria, tak povedia, z dohodu o tom, ako sa bude za splnenia istých okolností skalopevne a naisto pokračovať. To znamená, že sa neinvestujú peniaze do prípravy projektu, ktoré potom, závira zvyšumia hore komínom, alebo naopak, že keď sú alokované peniaze, tak nebude prípustné, aby ten, kto ich má správnym spôsobom využiť, hľadal výhovorky. Čiže hľadáme nejaký balans toho, ako majú pôsobiť jednotlivé zložky. Veľkou témou teraz posledných týždňov bol návrh zákona na urýchlenie výstavby niektorých diaľnic. Zatiaľ ho opäť vetovala teda pani prezidentka. Plánujete možno vy nejakú upraviť, prísť s nejakým vlastným návrhom? Ak dovolíte, znova podobne ako v tej predchádzajúcej otázke, necítim sa ešte dostatočne znalý problematiky na to, aby som vedel takto detailne odpovedať. A radšej vám teda odpoviem neskôr, keď už budeme si vedieť za tým slovom stať. Dobre, môžem posledná teda mostný program, ste mali v rámci dlhodobých priorít, čo by teda tam malo nastať, aký posun? No, budeme musieť nájsť spôsob financovania, budeme musieť nájsť spôsob realizácie, spôsob kontroly,
Tie čísla sú, ako vidíte, naozaj alarmujúce. Tu už naozaj nie je na čo čakať, ale napriek tomu je mostný program v tých dlhodobých cieľoch, lebo to za tých, ja neviem, koľko tu budeme, 5 alebo 6 mesiacov, to nevieme urobiť, ale chceme to pripraviť. To stredné číslo, tých 42%, hej, v roku 2022, to je realita. To je realita. Čiže tam sme už sa blížime polovici a vidíte, že to rastie. Dá Boh, že to číslo v roku 2031 nie je realita. Dobre, ale viete, čo nám pomôže, ak bude to percento, pokiaľ sa nič neurobi, o nejakých 5-6 percentuálnych bodov nižšie. Bude stále katastrofálne. Znamená, že tu sa naozaj musí začať a musíme nájsť spôsob, ako to urobiť. Toto nie je vec tejto vlády, ale ak to táto vláda nepripraví pre tú budúcu, tak spácha ich. A to nemôžeme urobiť. Ešte možno mýtny systém, som si tam tiež všimol, nejaký vznik mýtneho úradu. Opäť sme prešli teraz do situácie, že čakáme vlastne na vyhodnotenie dodávateľa mýta, alebo teda kontrolóra mýta. Čo teda s týmto plánujete v tejto oblasti? Okrem iného aj lepšie vysvetľovať a lepšie komunikovať. Tak ako sa snažím postupne cez všetky tie škrupinky predierať hlbšie a hlbšie, zistujem, že v tom verejnom priestore ohľadom mýtneho systému je kopa pravdivých, ale kopa aj veľmi nepravdivých informácií. A za seba vám viem povedať len to, čo som povedal aj ostatným kolegom tieto dni na ministerstve, že ja to vnímam celé veľmi jednoducho. A my sme povinní nášmu daňovému poplatníkovi, teda tomu, kto nás financuje, kto nás prípadne volí, teda nás nie, ale niekoho iného, dodať produkt tak, ako bol zadefinovaný, za najlepšiu možnú cenu a v najkratšom možnom čase. Toto je môj záujem. Ja nemám žiaden iný záujem. Ja nebudem presadzovať ničie záujmy, ale len tento záujem, lebo si myslím, že toto je skutočný záujem občana. Ak nie sú ďalšie otázky, povedzme, tak veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli a ďakujeme teda aj našim rečníkom a vidíme sa určite niekedy na budúce. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Musíme cez kukuku, či možno aj tak?